Ahojte všetci, v dnešnom videjku vám chcem povedať, že aj v diete je dôležité vykonávať vo fitku silový tréning. Mnoho ľudí sa uchýli pri diete k robením viacej kardia za účelom navyšovania si kalorického výdaju, ktorý samozrejme veľmi úzko súvisí s tým, že je človek v diete, pretože v diete je jediná dôležitá vec, ktorá rozhoduje, a to mať kalorický príjem nižšie ako svoj kalorický výdaj a dostať sa teda do tzv. Kalorického deficitu. To je základ chudnutia, ktorý vždy bol, je a bude dôležitou vecou na dodržanie, a všetko ostatné sú už len také vylepšenia k tomu, aby sme sa v diete cítili lepšie, zdravšie a aby sme z dlhodobého hľadiska hlavne vydržali. Čiže kalorický deficit nastavím a idem do diety, respektíve robím dietu tak, redukčnú dietu na zbavovanie sa tuku, aby som vo fitku dokázal udržať napríklad váhy, ktoré som cvičil aj mimo diety, napríklad v objemovej fáze, keď sme sa snažili trošku nabrať svalovej hmoty, skvalitniť, zosilnieť, aby sme potom, keď budeme v kalorickom deficite, kedy ten človek a my vlastne nedostávame toľko energie do seba, dokázali v silovom tréningu stále udržať dobrú intenzitu, množstvo a efektívnosť cvičenia tak, aby sme napríklad necítili ten rozdiel medzi objemovou a chudnúcou fázou a dokázali hlavne, v prvom rade, prečo toto videjko robím, je, aby som vám presadil trošku viacej toho silového tréningu, pretože ten silový tréning bude rozhodujúci následne na to, ako dodietujeme, že sme ho vykonávali tým, že keď sa zbavíme tukových zásob, to, čo sme tým silovým tréningom jednoducho za tú dobu vybudovali, nabudovali, sa ukáže a tie tvary a tá postava, figura bude oveľa krajšia, ako keby sme napríklad len chudli a dokázali schudnúť a robili len kardio, ktoré sa dá vykonávať aj mimo fitka, dá sa vykonávať voľne v prírode, čo je oveľa efektívnejšie, pretože človek v prírode funguje trošku inak ako vo fitku. Na navyšovanie výdaju si dokážete nájsť aj iné spôsoby ako len kardio. Dokážete to v bežnom živote krásne zacieliť tak, aby ste boli aktívni, nemuseli vykonávať nadmieru veľa kardia, ale keď udržíte silový tréning, figura, tvary a všetko to, čo tým silovým tréningom dokážete, sa ukáže a budete spokojní, keď už nebudete mať tukové zásoby a budete mať len tie tvary a zostanú len svaly, ktoré sú nejako už vyformované, uvidíte, že to tvorí základ peknej postavy. Toto videjko bolo veľmi rýchle, tento týždeň je veľmi zvláštny, stali sa veľmi nešťastné veci, ale život ide ďalej, pevne verím, že všetci ľudia všetko zvládnu a dúfam, že sa život obráti opäť tam, kde aj bol, hlavne nie v môj život, ale život ostatných ľudí, ktorí zažili tento týždeň veľmi hrozné veci. Držím palce každému z vás, kto robí niečo so sebou, kto sa snaží formovať a budovať lepšie telo, ktoré v prvom rade ale prináša lepšie duševné zdravie, prečo by ste mali v prvom rade začať, a tá figura, postava a to cvičenie je už len taký bonus. Na Instagrame Kamil Machálek, www.kamilmachalek.sk, a tam si už nájdete to, čo potrebujete. Nebudem vás viacej zdržovať, majte pekný deň, držte sa, pekný víkend, keďže dnes je piatok. Ahojte, čaute. Get for my win.